Dobre, tak najskôr si skúsme zhrnúť tie nejaké zmeny, ktoré sa tu udiali, príchody, odchody, čo môžete povedať pri štarte príchody? Tak musím najskôr povedať, že sme mali dosť krátky čas, keďže sme tú sezónu mali predĺženú na to, aby sme vlastne dokázali všetko zabezpečiť vlastne spokojnosti, takže ešte k nejakým zmenám, aj čo sa týka hráčov, aj čo sa týka ešte realizačného tímu, určite príde, ale momentálne dnes je ten deň, kedy začíname novú sezónu. Verím tomu, tak jak sme povedali v kabíne, s úplne iným nastavením, kedy naozaj, keď veľmi dobre vyhodnotíme všetci, čo sme tu prežili ten minulý rok, tak to môže byť pre nás veľmi osožné, takže verím tomu, že ten stôl bude čistý a že vrátime sa k tomu, čím ten Trenčín bol, bude a vždy sa bude snažiť o to byť zaujímavý. Nejaké odchody nastali, aký pohyb vy osobne očakávate v tom kádri, čo plánujete? Aj keď ste povedali, že ten čas bol krátky, ale určite nejaké plány. Poviem úprimne, že tiež poučený tým minulým rokom sa budeme snažiť trošku vystúžiť ten tým skúsenými hráčmi, s ktorými momentálne rokujeme, aby prišli do toho týmu, aby spravili takú tú pevnú os v každej formácii a samozrejme tí mladí okolo nich potom dotvoria celý ten celok, takže budeme si aj na toto dávať pozor, aby ten tým bol naozaj vyvážený a aby nedošlo k podobnej chybe, ako sme urobili minulý rok. Tak bol o ňo záujem už počas sezóny a v podstate on mal tú sezónu veľmi konštantnú z pohľadu toho, ako sme ju hrali celkovo. Takže sme radi, že sa tento prestup podaril a myslím si, že to je nová pekná výzva pre ňoho. Takisto ešte momentálne finalizujeme prestup Manceho. Je tam záujem dvoch alebo troch klubov, takže to by sme veľmi radi dotiahli v priebehu týždňa a samozrejme potom uvidíme, kto ešte z tohto kádra odíde alebo koho sa nám podarí nejakým spôsobom posunúť ďalej. Trenerská otázka momentálne ešte riešime tiež realizačný tím alebo doplňame a zatiaľ je poverený vedením Matias Koller so svojimi asistentami Gideon a naši chalani z vlastnej akadémie, ale v priebehu pár dní verím tomu, že sa nám to podarí doriešiť tak, aby to bolo k úplnej spokojnosti a mohli pokračovať ďalej v podstate tak, ako to bude pripravené na celú sezónu. Príde teda niekto úplne nový tréner, tak ako to bol Ivan Galad na konci uplynulej sezóny, alebo s Matiasom už je všetko vyriešené, takže je už aj licenčne nejakým spôsobom to ošetrené? Toto je ešte taká otvorená otázka, samozrejme, že sa o to snažíme, ale určite prídu k nemu ešte noví ľudia, ktorí by mali dotvoriť celý ten tím a ktorý by mal pokračovať počas celej sezóny. Tréner a hľadáte niekoho s licenciou alebo ako uvažujete? Zatiaľ je on poverený a uvidíme, ako tieto veci poriešime a ako sa nám podaria poriešiť aj z pohľadu jeho strany, takže zatiaľ to máme takto zadefinované a chceme ísť, ja by som povedal, tou našou cestou, ktorá je pre nás ako nesmierne dôležitá, pretože naozaj pre nás je dôležité, aby sa ten tím vrátil hlavne hernou tvárou tam, kde za ostatné roky bol a na to musíme popracovať všetci. Štadióna pekne rastie, máme nejaké nové termíny, ktoré môžete spomenúť? Tak momentálne to naozaj ide veľmi fajn, už vidíte, že v podstate sme tesne pred dokončením hrubej stavby. Zažiadali sme o oficiálne povolenie na zmenu stavby pred dokončením, čo sa týka severnej a južnej tribúny, lebo tam boli nejaké zmeny a keď to všetko dobre dopadne a podarí sa nám naozaj dotiahnuť hlavne tie finančné náležitosti, tak by sme v priebehu toho roka, kedy sa asi plánujeme vrátiť domov, chceli mať kompletné účko v Trenčíne, čo už si myslím, že by bol na 70% nádherný štadión, lebo máte možnosť vidieť, že to bude naozaj pícha tohto mesta a ja som verím, že sa nám to podarí tak dokončiť. Trenčín čaká ešte rok v nejakom azile, alebo... Samozrejme, my sa snažíme to urýchliť, ale viete, jedna vec je urýchlovať veci a druhá vec je mať takúto stavbu pripravenú na 100% na užívanie. Áno, aby bola k dispozícii maximálneho komfortu pre diváka, pre všetkých návštevníkov, lebo je rozdiel, keď to pustíte a je 90 alebo 80% vecí ešte nedokončených a potom tí ľudia z toho nemajú pekný pôžitok. Takže pre nás, ako úprimne povedané, je už jedno, či pol roka to bude dlhšie trvať alebo kratšie, pretože podstata je to, že to rastie a že to naberá nejakú tvár, ktorá bude mať podľa mňa v rámci Slovenska extrémne nadštandardné parametre a svoju dušu a svoj význam pre toto mesto. Zmenili ste prechodný domov, zrejme išlo predovšetkým o tú umelú
Vôbec by som to takto nedefinoval, ale ako my ešte raz touto cestou naozaj ďakujeme, my a že nám vyšla v ústretí, ale ten rok energicky, v podstate čo sme tam prežili, nebol pre nás ideálny, takže chceli sme aj túto spraviť trošku zmenu motivačného charakteru. Samozrejme treba zase povedať, že nám aj ten povrch bude asi viacej vyhovovať a preto sme sa rozhodli pre Žilinu a zase im ďakujeme, že nám vyšli v ústretí podobným rámcom fungovania, ako sme mali na Myjave, takže tam veľké rozdiely nie sú, takže im touto cestou zatiaľ ďakujeme a verím tomu, že tá sezóna proste dopadne tak, že to tam všetci logisticky zvládneme aj vrátanie teda ich dvoch tímov, ktoré tam budú hrávať. Ja by som sa ešte opýtal k tým príchodom hráčov. Mali by ste ísť teda cestou, že zahraniční hráči, možno menej skúsení, ale ukazujúci sa, že majú kvalitu, alebo chcete nejakých možno skúsenejších zo slovenskej ligy Slovákov? Chceme určite Slovákov, chceme aj zahraničných a chceme sa vrátiť, keďže poviem úprimne, máme pripravený taký plán na tento rok, ktorý by mal vlastne vyvrcholiť návratom nášho štadióna, ktorý by mal byť špeciálny. Ten rok bude špeciálny aj z toho dôvodu, že poviem úplne úprimne, sme tesne pred finalizáciou toho, že sa vráti David De Petrisej, ktorý tu začínal a je pre nás hráč, ktorý môže v tej kabíne veľmi veľa znamenať a v podstate tie rokovania prebiehali veľmi, veľmi slušne a verím tomu, že to nejako sfinalizujeme v najbližšej dobe. Potom sa chceme vrátiť niektorým menám, ktorí tu proste zaznamenali ten najväčší rozvoj po tej športovej stránke tých hráčov a možno aj zo zahraničia. Čiže chceme vytvoriť takú pevnú os a chceme pomôcť tomu realizačnému tímu na to, aby tá atmosféra, aby vlastne aj tá kabína, aj celý ten klub nabral ten dých, ktorý sme za ostatné roky, 2 roky alebo 2,5 roka naozaj stratili.